Čaute všetci a dneska si ideme zahrať Minecraft, ale hrám s kamarátom. A pozrite sa, tam je... Aha, poď sem. Tam je štruktúra. My sme v dedine, čože? To čo je za dobrý seed? Inak, toto je môj kamarát. Predstav sa. No predstav sa, počúvame. Tak, prepáčte, nechce sa Aha, pyramída! Tak nechce sa predstaviť, takže musíte to. Skúste si tipnúť jeho meno do komentárov. A kto ho uhádne správne, tak dostane od mňa srdiečko na komentár. To sa podľa mňa vyplatí. Vyplatí sa to? Určite, vidíte, povedal to môj kamarát. Takže keď to povie on, to už fakt musíte urobiť. A našou úlohou nie je nájsť žiadne diamanty ani nič takéto. Je to, vidíte, hej, je to nájsť chlebík. Nie, je to dohrať Minecraft čo najrýchlejšie. Takže pokúsime sa. A hádam, to bude čo najrýchlejšie. Takže tak. Dobre, poď. Kebyže náhodou uvidíte nejaký secret alebo dačo, nejakú struktúru, ktorú sme prehliadili, tak mi to napíšte dole do komentárov. Možno bude part našej Emeraldy. Bude part 2. Pochybujem, že to dohráme za jeden deň. A našou jedinou podstatou, úlohou je, že nemôžeme zomrieť. A pozeraj! Poď sem, tu je aká chyba. Tu je kaktus v dome, ale on tam nemá čo robiť. Dobre, ja idem do tej pyramídy, neviem ako ty, ale ja už sa teším. Nie, určite nie. Ja by som si urobil dom aj tu, akože potom, keď ho dohráme. Nie je to tu zlé. Ale zase máme drevo, no. Bože, není hrozná. Bože, najlepšia skôr. Pozri sa. Ja už som v nej. Tam dole máš takú bodku. Ale nie, nechoď sem. Ty choď naťažiť bloky, bo ja nedostanem. Emerald. Lack of the sea. Impelling. Nie. Ježiš, dobre, že si to zničil. Keď na to vstúpíš, vieš čo sa stane? Nie. Vieš čo sa stane, keď to zničíš? Dobre, neviem ako ty, ale ja idem naspäť hore. Čau. Tu máš toto. Znič posledný. Ja som skoro zomrel, akože. Počkaj. Počkaj, na. Počkaj. No. Nie. Toto si nechaj. Prestaň. Pozeraj. Toto si nechaj. A vlastne, keď ja sa vyšplhám hore, tak ty znič posledný sandblock a vystavaj sa. No, poď, môžeš. Tak ja som spadol. Takto. Nie, nechaj to. Daj to tam. Veď mal sa tam položiť. No, nemusíš. Však čo asi? Prestaň. 3, 2, 1. Akože míňam si bloky, tak to vypadni. Môžeš si ich zničiť. Pomôžem ti. Už ti dropli. Dobre, ja idem naspäť hore, lebo mám materiály. To sa mi nepáči.
Koľko máš železa, čo si dostal z tej čestky? Mal si jedno železo. A tento svet mi je taký povedomý. To je jedno. Super! Potrebujeme nástroje. Či drevo. Poď ideme získať drevo. Super, poď za mnou. Aha, tam je zničený portál. Dobre, ja idem do neho. Tak počkaj ma. Možno v nej bude nejaké, no drevo, nie, také, nástroj, no. Takže tak. Ale dobrý loot, dobre. Perfektný loot. Skutočne. Dobre, neviem ako ty, ale idem do toho outpostu. Ja sa vrátim, hej. Počkaj, ešte idem za tebou, ešte si idem po nejaké jedlo. To mi nestačí. Potom pôjdem do toho pillager autopstu. Asi hej, no. A kamarát nereaguje, čiže... Dobre, tak nič, ja som nič nevravil. Že idem do pillager autopostu asi. A zase zničený portál, to už je druhý. Aha, dedina! Ďalšia. Čo je zase? Mám potom tam asi aj seed. A možno počkať, odkedy je zvonec v čestke od zničeného portálu. Aha, ďalšia dedina! Dobre, ja dávam seed. Ak uvidím ešte jednu dedinu, alebo niečo, čo tu má byť, tak ja fakt dám asi seed. No, poď sem, mám pre teba pekný oblečok. Haló. Že poď za mnou, mám pre teba pekný oblek. On si bere kompost. Super. Jak ak chcete mi pomôcť viac výraz túto komunitu, tak budem rád, ak mi dáte like a odber. A ak chcete viacej takýchto videí, tak mi napíšte do komentárov a dajte si zvonček. No a poďme ďalej. No ja neviem ako ty, ale ja už som v pillager outposte. Vieš čo to je? No už po mne útočia, tak ja asi zomrem. Nemôžeme zomrieť. Dobre, ja zomrem. Netrafil sa. Dobre, ja idem do ich domca, alebo tam majú only čestku. A tam možno bude dobrý loot. A nikto hore? A dobre, mám drevo. Dobre, nemusíš ani chodiť za mnou. A mám aj jedlo. Mám dobré veci, akože. A vidím ťavu. A džunglu, a šíprek. Veľa dobrých vecí. A to sú alajovia. Dobre, ja som dead. Pomoc. Vidím, že ideš za mnou. Za mnou plávu všetci. Ja ich oplávam. Au, oni ma trafili, Au, ja zomrem. Dobre, ja fakt zomrem. Oni sú silní.
moc. Nechoď tam, ani tam nechoď. Dobre, ja idem do šipreku, ja sa vrátim, hej. Idem do zničenej lodi, hneď som za tebou, dobre? Haló. To je ťažké aj tu. Čiže tu je Rómka s pekným zlatom. Tu je Rómka s pokladom. A tu je Rómka s vecami. Celkom v pohode. Tam si sa spíše Q. A jump boost. Ja som nejaký. Dobre, už sa mi vypli jump boost. Počkaj, nechoď tam. Ja si musím vykraftiť nástroj, lebo akože... Počúvaj ma. Tak dobre, tak toto dohráme mega rýchlo. Akože podrývame veci, tak toto je neskutočné. Za chvíľku som pri... Ja som tam nejaký. Nie, prestaň! Čo si dostal? Nejaký bundle. To je bundle, tam si vieš ukladať veci. Akože nič zlom, ale ja mám neskutočný armor. Neskutočné nástroje. Toto bude rýchle. Dobre, poď naspäť do tej dediny, kde sme zaspawnli. Tam budeme mať domček, tam to je pekné. Čo? Akože ma trafil. Dobre, ja ich tu zabijam. Mne to ide. Fú, dobre. Ťažké to je. Ale to ako otvoriť ten parkour? Nijak, tam môžeš dávať iba itemy, to sa neotvára. Keď táto, zober si nejaký item. No, chleba. No a vlož ho do toho. Ako? Teraz to sa klikne. Normálne, klikni na to, lavím. Normálne, že zase klikneš na ten bundle, lavím, či kerím. Tak ho, zase dostaneš ten item späť. To nie je zbytočné, to je dobre na uloženie priestoru. No už to mám povedať. Dobre, ja mám svojich verných strážnikov. Poď naspäť, ideme naspäť. Aha, Iron Golem. Zabijem ho. Kde si? Tak poď naspäť, poď za mnou. Alebo vieš čo, choď naspäť, kde sme sa spawnli. Nie, to som ďalej. Nie si ďaleko strašne, si strašne blízko, si hneď pri mne. Pôjdeš so mnou. Dobre, už som dostal od neho železo pre teba. Idem za tebou, hej. Ja tu mám Iron Golem. Hej, ale tak ty ho nezabiješ radšej, lebo zdochneš. Ako si spravím luk? To potrebuješ. Nie, ani lukom ho nezabijaj. Poď proste naspäť ideme. Počkaj. Už som za tebou. Ťava. To bude dosť rýchle. Kde si? Haló.
Počkaj. Čo craftíš? Bože, tu máš, tohto si niečo vykraftí. Počkaj. Haló, Počkaj. čo robíš? Musíme to dohrať, najrýchlejšie. Už nám robí medlo. Nemám luk. Ale na čo ti lúk? Však teraz som ti dal kopu oného. Kopu železa. Tu máš tyčky. Počkaj, toto ti dám. Nie, to si nechaj, veď to som tebe dal. Ja mám 24. No, a ja mám 25. Tak toto si zober, toto čo ti vyhadzuje. No dobre, to musíš dať 3 vedľa seba. Nehaj ho, to je môj. Však preboha, jedlo som ti dal, až. Nedáš si žiadnu karotku. Tu máš ešte, poď sem. Kde si zase zmizol? Pozor, creeper! Pozor! Už som ho zabil, lebo ty by si ho nezabil. No a tu máš ešte. Počúvaj, však ja som ťa tu zatiaľ nalútil najviac asi. No dobre, poďme ďalej. Musíš dať jednu tyčku do rohu. Jednu tyčku do ľavého stredu. Ale aké suroviny na to potrebuješ? No, potrebuješ na to string. A prečo chceš luk? No, neľúbi sa ti nič. Jasné. Nemáš string a ten crafting je môj. No, poďme naspäť. Ale však, tak... Toto si nekraftí, vykraftí si meč radšej, krompáč si hlavne vykraftí. Na zdravie! Ďakujem. Sever, juh, východ, západ. Musíme ísť na západ. Daj mi nejaké drevo. Však som ti... Dával som ti 4 tyčky. Keď už sa ti tam nedá dať item, znamená, že je plné. No nemôžeš, to nie je nekonečné, už sa nedá sa. Už sa nevieš tam dať item, už to je plné. Sever. Musíme ísť na západ. To pôjdeme potom. No, už si vykraftil. Už si vykraftil, dobre. Čo kraftí, ježiš. Nemáme toľko času, musíme to dohrať. Čo najrýchlejšie. No poď za mnou, ja ťa idem viesť. Však štít si môžeš, ale nie... No ani ja už je nič. Poďme, ideme. Poď za mnou. Mám aj mapu, že... Zakopaného... Nie, nechaj ich, poď. Kašli na nich. Jak sa to použije? Musíš to, keď klikneš práve, tak to naplneš a čím rýchlejšie ideš, tým väčší damage, tým viac srdiečok im ubereš. Poď, teraz sa nezaoberaj. Aha, už chápem. Poď za mnou. To čo ti vraví? Ja neviem. Si to vypni. Ja som spadol becko. Vypnem ti to, počkaj. Zase neviem kde, lebo musíš si zapínať veci. Dobre, poď za mnou.
Pozor, creeper. Oh man. Preboha, však je tam creeper, tak asi tam nejdem. Dobre, dobre. Máme druhú šancu, neviem, čo musí tu posledať. Máme druhú šancu. Máme druhú šancu, toto nikto nevidel. Budeme sa tváriť, že toto nikto nevidel. Nie, zostaň tam, ja tam idem. Veď ja som ti ich zobral. K čomu ti sú 3 postele? Postele sú do endgameu. Nechod za mnou, zostaň tam! Veď nezdochneš! Nezdochneš! To je jedno, že ťa hitla, nezdochneš. Super, prosím ťa, nikde neplav. Už ste uhádli jeho meno. Inak počkajte si do konca, lebo na konci to bude zaujímavé. To, čo sa stane, to bude neskutočné. No. Tu máš veci, tu máš fakt svoje všetky veci. Toto mi vráť, tento flint and steel to mi vráť. No vráť mi ho. Počkaj. Ale nie, teraz mi ho vráť, lebo to nevrátiš potom. Daj, ja ho potrebujem. Veď dáš mi ho. Nerob, však zhoria ti veci, daj mi ho. Dík. Tu máš. Prečo neviem takto uberať? No môžeš aj tak im uberať, môžeš im hociako. Tu máš. Funguje, len ty to nevieš použiť. Ešte tu máš. Tu máš. Ešte niečo? Asi nie. Áno, kumpa. Jaj, bože, sorry, to som zabudol tiež. Aha, vykraftím ti. Tak vieš čo, tu máš, zober si všetky emeraldy. Vykraftil som ti aj štít. A počkaj, to je môj. A poďme, ideme. Máte čo mi Môžeš tradovať s nimi, vesmičanmi. ale ty zvolal, že sa Že čo? Neuberaj mi. Že čo som povedal? nič, že sa budeš nejaký armor. Aj. Tam je ďalšie dina, chceš ísť do nej? Nie, to je nič. Dobre, máme dobré veci, poď, ideme. Poďme kopať, poď skočiť do tejto vody, keď už sme tak nízko, poď. Nie, poď naspäť, poď. Naspäť, poď. Skoč do vody. Poďme kopať. Neviem, tak tu už sme tak nižšie, tak vieš. Aha, pozri sa! To je Stronghold, to je na dohranie Minecraftu. To, čo sme našli za seed. Ja vám ho okamžite píšem do... Dohrajte si ho. Odpíšte si ho, ak chcete rýchlo dohrať Minecraft. To, čo sme našli... Toto je neskutočné. To je neuveriteľné. Toto... Chápeš? Akú šancu môžeš mať? Aké dobré enchanty tu sú, ale... Haló. Poď, ideme. Ideme to tu preskúmať celé. Aha, pickaxe ďalší, no netreba nám. Aha, tu je oný. Tu je portál. Znič, pomôž. Zabij ich. Nie, však nie, tam není. Pozor, ujdi stade. Uberá, ale nie, nenapínaj to. Vypni, normálne láve tlačíčko na myške stlač. Funguje, ty to nevieš používať, neviem na čo si to krát. Ale nie do mňa, preboha. Veď nie do mňa. Veď nenapínaj to, nechápeš tomu.
ujdi. Poď sem do tohto, do vody skoč. Nechaj to na mňa, ja ich zabijem. Jedz. Musíme, tak, oni, kamarát môj, musíme toto dohrať veľmi rýchlo. Počkaj, zablokujem tú vodu, lebo to je... Čo na to pozeráš? Nemáme oči. Endro oko. To nedohráme. Musíme nájsť diamanty. Aha, pozri sa. Veď práve tlačítko na myške, No práve tlačítko na myške, musíš si ho preboha ekvipnúť do ruky. Dať ten... No. Aha. Dobre, poďme ďalej. Tu je tlačítko. Nie, tu není tlačítko, dobre, ťaž ich. Pozor, tu je zase silverička. Tuto nič. Táto, naspäť! Tak ani táto nie. Dobre. Tak, poďme naspäť. Musíme nájsť diamanty. To je naša úloha teraz. A... nájdeme diamanty, tak máme výhru. Nájdi ich. Aj sme podľa mňa aj v ich úrovni. Takže nemuselo by to byť také ťažké. Tu je slepák, sa ma nechoď. Ježiš, ja neznášam tieto dvere v tomto debilnom... Ach. Ale už mi títo alajovia vadia. Tí ich zvuky furt. Joj. Hľadaj čestky a v nich diamanty, hej? To je tvoja úloha. Ja mám slepák. Nechoď, poď za mnou, to není kušty. Akože úplne niečo iné. Nerob. Bože, výborne. Podľa mňa, keď sme našli tento stronghold, tak by sme to mohli celkom dosť rýchlo vyhrať. Nemyslíš? Nie, nechoď preč. Nie, nechoď preč. Nie, hore, nechoď hore, vráť sa. Nejdeš hore, ideme dole. Potrebujeme diamanty, aby sme to dohrali. Poď. To si ich čomu urobil? Poď. Poď sem, tu zoskoč. Dobre, poď ty, viem na čo som to urobil. To funguje, ale musíš mať nie mod, ale špeciálnu verziu. Poď za mnou. Ideme nájsť diamant. Však, kejvka. Počkaj. Poď za mnou. Tuto. Veď vidíš ma. Nickname vidíš aj. Tam dole máš bodku. Veď čo stojíš? Poď. Veď na čo sa Dobre, proste sa a ja to tu zatiaľ idem hľadať. Čiže hľadaj diamanty. A asi sa ideme rozdeliť, mám taký pocit. Už si tu? Nie.
No však sa vykop, už si, no. No poď. Ja pôjdem sem dole, ty choď tam. Nie, opačne, dobre, tak poďme spolu. A hľadaj modré veci. Ale no aj zlato nám treba. Vlastne, aj to máš tak. Musíš ísť čo najvyššie, tam je láva, jej hlavný tok a to musíš zastaviť. Veď choď preč, bože, toto je neskutočné. Veď choď preč! Veď zabij ho, bože. Bože môj. Nechoď tam nejdeš. Za mnou poď. Ježiš, tak si, tam hore je gold. Tak ho vyťaž, no. Poď za mnou. Ideme spolu, lebo toto je strašné. Však vidíš ma na bodke. Lebo čo? To bol... Pozor! Pozri sa! Toto je nádhera. Pozri ako kejška. Aha, diamanty! Tam dole, počkaj, nechoď, uhni! Pozor, strieľa, uhni! Tam dole je. Tu už máš plné hapka najca. Najca a zoskoč. Wow, toto je neskutočné. Toto čo je? Veď hej, bože, tak nezdochneš. Najed sa. Tak zoskoč. Koľko diamantov tu je? To, čo je? To je neskutočné, tu je strašne veľa diamantov. Dobre, my môžeme ísť rovno hore, však my môžeme ísť rovno do oného, do portálu. Poču, áno, však máme diamanty na obsidian. Ťaž goldy, teraz ťaž goldy. Aha, ametist. Pozeraj, aha, poď. Poď rovno, aha, poď sem ešte. Pozeraj, aha, tu je ametist. Tu je ametist. Poď sem a pozri sa. Jaj, to je... No, naťaž si. Ja ťa idem ťažiť, no. Po mne ide maličký zombie. Ja zdохnem. Dobre, nezdochnem. Ty nemáš ani jeden. Nemáš? Nemáme dva. Máme jednu, ale toto je taká akože šanca, lebo... Ja zdохnem, pomoc. A na čo je vlastne ten ametist? Dobre. Môžeš si vykraftiť ďalekohľad. Aha, diamanty! No tak ja si budem ozaj 10. Ale nie, oni sa kraftia z toho šardu, nie z toho bloku. Jaj, tak to sa... Kokos, toto je neskutočný seed, akože. Dobre, tak
toto máme vybavené. Dobre, toto je neskutočné. To je neuveriteľné. Choď ťažiť zlato, už neťaž ten ametist. Nie, mi to ľúbi. A ďalšie diamanty vidím. Normálne diamantovú žílu som našiel. Mne sa rozbil krumpáč. Musíš ísť, počkaj, idem za tebou, no, nejdem. Ale musíš mať železný. Zo Strongholdu si ho zobral. Inak poviem vám taký jeden tip, že vždycky keď nájdete diamanty alebo niečo čo chcete, tak to obkopte ešte okolo to, lebo tam môžu byť diamanty. No, tu nie sú akorát. Nevadí. Dobre, no poď radšej za mnou už. Že čo? No poď za mnou, vidíš ma. Ja tu ťažím suroviny. Však sa vystavaj, však preboha tam je dierač. Však to vieš hrať, preboha. No, počkaj, tu stoj, tu stoj. Mám 16 diamantov, čo ti? Máš drevo? Máš crafting table? Ani jedno, ani druhé? No pekne. No tak poďme, ideme naspäť. Aj tak to už sme skončili. Nie, Áno, skončili, poďme. nie, treba sa ešte kúkať potom. Netreba, máme dosť diamantov. Však stačí ale stačí nám len pickaxe, no poď. Počkaj, ty. Prepáčovi. Á, Nechoď tam, prosím, nechoď tam. Nechcem toto video skončiť, máme tak dobrý seed. Prosím. Poď, prosím ťa, poď. Skáč! Skoč a hitni, bože. Lebo musíš tam ísť. Mi nervy robíš. Ty si tak úžasný! Bože! Poslednú šancu ti dám. Keď to už je podvádzania. Čo už? K čomu ti je toto? K čomu ti je toto, preboha? čo to? Tak vyhod to, čo mi povie, ale máme to vyhod. Ten sa mi ľúbi. No, radšej ty už nič rob, lebo už toto je dosť. Ja idem na korál. No. Ty je nejaký pamplón z nejakou spätú pátem. Škrompáč. Netreba ti toľko ametistu. Stačí ti stak. Treba, máme ty chcem. Lebo ty nepotrebuješ, čo tam mám, ale radšej zoberiem. No však už som všetky. Tak, dobre, toto ešte zober. Ja dáme ty zde hlavu. Dobre, máš 2 staky. No, presne. A tie kryštály tiež. Všetko máš. Že ešte tu nemôžem, bože. Musel si zdochnúť. Impaling netreba. No, to tu za nejakého normálneho bajku. Zostaň na mieste, kde si. Zostaň na mieste, kde si. Ani sa nepohni.
Teraz veď počuj mňa. Čo? Už to, ideme to dohrať. Aha, vidím ďalšie diamanty. Musím použiť tvoje ametist, aby som sa tam vystával. Nie. A vykopem ho naspäť. Dobre. Takú dobrú hudbu to vydáva. Aha, kaktus. Nechoď ku nemu ani už, nechoď. Jau. Prestaň, bože. A neviem, čo mi stalo. Veď vystávaj sa a stoj na mieste, už sa nehýb sa. Nehýb sa, vôbec sa nehýb už. Stoj, kde si, nehýb sa. Tak ani to nemôžem. To je úžasné. To nemusíš nič. Už idem naspäť. Pomôž, Maťo. Veď prestaň, stoj na mieste a nehýb sa. Choď do domca a schovaj sa v dome. No nemôžem. Prečo? Bože, stoj, nehýb sa, lebo šlak ma trafí. Pomoc. Veď stoj, však ja nemôžem sa teleportovať. Ešte aby som našiel cestu domov. Ale ja mám dobrú pamäť, nájdem. No, už za... Ešte podľa mojich stôl. Hej, akých stop? Tam, ale... Prečo vravíš render distance? Čo ja mám robiť s render distanceom? Nie. Koľko to už natáčame, prosím? Neviem, ani to neviem pozerať, ma to netrápi. No, koľko voláme? Hodinu a 30. Dobre, pekne. 100 až 4 krát to musel katnúť. No, musel som. Kvôli tomu toto je 4. video. 4. pokus. Čo natáčame. No. Vidíš ma? Vidíš môj nickname? Pozri sa dole. Ja vidím ťa, poď na zachrániť. Však znič ten kaktus. No nemôže, keď zistí, tak si slabý, takže to nemôže zničiť. Lebo ja keď to buchnem, tak ma to hitne, neviem prečo. Počkaj. No dobre, ja musím ísť pomôcť mojej mame. Okej. Hneď som späť, hej. Neruš nič. Vieš o tom, že to stačilo zničiť. Ale koľko sa stane, keď to značilo? No, wow. Dobre, tu máš všetky svoje veci. Prečo to mám svoje ametist? Ja som mal... Dobre, zastávaj ma. Plné saky, dobre, zastávaj ma, hej. Hneď som späť. Nič nerob, alebo ja sa zakopem. Dobre,
Nie som späť, hej, čakám. Som späť. Čaute všetci, som späť. Čo? Mne dal všetko. Veď viem. Všetko som ti dal, čo si ešte mal? Posteľ. Však som vyhodil veľa vecí, lebo... A však nerob, nedaj to tam. Drevo. Nie. Ale tu máme nether portál, ten sa hodí, ten treba nám. Však tu je hneď vedľa. Ach, poď. To preplávaj. Normálne sa vrátime. Že hneď sa vrátime. Ideme len po drevo. Čo? Ja skapem. Prečo zase neskap... Vinor sa, bože. Takto pláva ako ja sa ani vynoriť nemusím. Koľko máš železa? A tam je ďalší zničený portál. Hej. A nemôžeme ísť preč, lebo tu máme hneď Stronghold. A tam pôjdeme, keď nazbierame Blaze Rody a Enderpearly.
No, mohli sme ísť po ten gold block, no čo už, to je jedno. Po táto, tu je to prístupné. Možno ak to bude, pozor si aj, to som monstra. Ježiš, to ani zombíka si nezabil, to... Strašné je to, neskutočné. Kde si zase zmizol? Nešiftuj! Bože, tak ich zabij, hneď som tam. Ja nemám ani armor a musím ťa zachraňovať. Ohni! Ohni, nie krompáčom, preboha! Čo krompáčom mi hituješ? Bože, mňa z teba šlak trafí, fakt. Prísahám. Dobre, nezvoň. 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 Ježiš, ja mám kraft... Som tupý. Dobre, poď, nechoď už preč, poď sem. Poď sem. Poď sem. Toto si zobe... Veď... Ach, bože. Na. Nie, už nič neťaž, prosím ťa. Už nič neťaž. Ja mám drevo, zober si ten diamantový krompáč. Teraz. Však preboha meč si správ zo železa. Ozaj. Nemám. Máš železo, však som ti ho dropoval. To nebolo pripečené. Tak si ho vypeč. A nie je pripečené. Veď už mám, poď sem, už mám. Mám aj to, všetko mám. Však keď poviem mám, tak mám. Bože môj. No už ho tam 16. Z toho si vykraftím armor. No a z toho si aj ja vykraftím niečo. Už ste uhádli jeho meno do komentáru? Dúfam, že hej, lebo... Už chcem niekomu dať srdiečko. Poď so mnou radšej, lebo ty tu zdochneš, aj keby že si sám. Na čo ti zabíjaš prasiatka? Však máš, preboha, som ti dropol stack chleba. Veď nehituj mňa, preboha. Však keď ho fajtím, tak ja ho fajtím. Poď so mnou radšej, ono sa to zatiaľ vypečie. Veď poď so mnou, potom si to vypečieš. Počkaj, ja chcem zvykať niekam. Veď ja nemám vôbec armor. Však na meč ti stačí 2 železa. Čo ideš, prosím ťa, robiť? Ty nič nekrafti, lebo zle to dopadne. Bože, ten portál je čo tak ďaleko? No nevadí, čo už. Už nech dohráme ten Minecraft, lebo... Jaj. Nie, prestaň. Prestaň. Prosím. Nie, prestaň. Prestaň. Nerob. Nerob.
by si väčší, kebyže... Aha, meč, aha, looting, to si vezmem. Poď mi radšej pomôcť vyťažiť tento obsidián. Počkaj. Ideme dohrať Minecraft, poď mi pomôcť vyťažiť obsidián. Vykopem ešte topo. Nič nekop, ideme ťažiť obsidián. Už mám 3. No, počkaj. Klope, pomoc ma! Utekaj! Nemôžem, utekaj! Utekaj! Nevedia plávať? No hej, ale sú strašne pomalí. Prosím ťa, utekaj. Mi vypadol meč. Jesus. Utekaj. Veď utekaj. Ale utekaj. Ale veď utekaj. Veď preč? Ale čože nemáš meč? Čo bude? Jaj, vidíte, ako je to s týmto hrať, to je... Joj. Mám ho naspäť. Už som tam skoro. Už prosím ťa, ty už sa nehýb sa, vyslovene sa nehýb. Poď za mnou, lebo toto je neskutočné. Poď za mnou. Veď halo. No na spawne, kde sme boli. Však to, kde bola tá knižnica. Vybuchne, drž štít, drž, prosím ťa, utekaj, Ježiš. Už sa horia. Za mnou poď, za mnou. Za mnou poď, čak, oni zhoria. Bože, Ježiš, ty si fighter. Veď za mnou poď, idú po mne. Ešte ja zdochnem kvôli tebe. Poď, skoč do vody. Skoč do vody. A daj mi ten crafting table. Aj, tu pec. Áno, bolo to tu. Čo tam bolo? Veď crafting table a pec. Aj. Toto je moje. Aj pec. Prosím ťa, položi už. Shift a na to daj. Neverím. Stade nič nezobereš. Bože, ty si perfektný, vráť to tam. Však vykrafti si vlastnú pec, preboha. Mysel potrebujem. Máš tano. Máš. Neber mi to je moje. To sú moje. To sú moje. Tamo, ty si mi ich vtedy zobral, keď som skápal. Nevadí, ja to dám ti potom. A ja ti dám potom. Nezabíjaj ho, to je môj. Aj tak nič nerobí. Pekný je. No skápal ma raz.
mať v inventári a to tam položím. Teraz si tam daj svoje meso. Počkaj. Um, Stoj a ani sa nehýb. Daj mi tvoje gate. Tu máš toto. Čo? Daj mi tvoje gate. Díky. A... Ja som chcem dať dole tento gosný čas, ale... Áno, lebo to je Curse of Binding. To je taký enchant, že to nevieš dať dole. Tak na čo si mi to dal? Lebo to potrebuješ. Však to sa ti aj tak za chvíľku zničí. Vykraftím loďku a pôjdeme naspäť, dobre? Ideme, sadaj. Nevieš ma hitnúť. Veď, na čo to robíš? Nastup. Veď, prečo hituješ tú loďku? Druhý. Veď, nastúpiš už. Ideme do nejakého portálu, dobre? Lebo potrebujeme blazer. Či to necháme už na zajtra? Ideme dohrať Minecraft za jeden deň? Dobre. To sa mi ešte nepodarilo. Poďme na... Už prosím ťa prestaň hitovať, lebo... Vadí mi to. No zapíš Minecraft? Čo? Že dohrám Minecraft. Ja? Už veľakrát. Raz s Lucky Blockmi, to je podvádzanie, potom som odohral férovo. Čestno a férovo. Tu, nechoď ďalej, nie, prestaň naspäť. Sem poď. Je to seka, halo. Dobre, už stačilo. Už stačilo, halo, stačilo. Ešte pár dričkov. Nie. Už stačí. Počkaj, Poď mi radšej pomôcť toto vysušiť. Už stačilo. Prestaň, daj shift, keď si na tom. Poď sem. Ideš mi pomôcť naťažiť piesok, aby sme išli do toho nedru. Povedal som, ideš mi pomôcť naťažiť piesok, aby sme išli do toho nedru. Veď utopíš sa. Bože môj. Rob, čo ti vravím. Čo robíš? Meč? Čo? Čo chceš, že sa... Hej, máme, ale na čo? Na čo? A to by normálne. Však ja mám flint and steel. Ale... Ale do nedru ideš, keď máš flint and steel. Áno, však ale ja... Je to vody, aby som to dal. Ty nevieš vykraftiť onú spongiu. Nie, ale viem vykraftiť dvere. Aj vykraftím. Ja
Ale to musíš zabrániť tomu toku aj okolo, nie len tu, chápeš? To je zbytočné. Tak spraví zabiera. Ale na čo? To je úplne zbytočné, keď vieš načistiť piesok úplne zadarmo. To zbytočne som akože minul 6 oných. K čomu? K čomu? Čo? Pomôže tomu akva. Mne to laguje, ja mám niečo s inventárom. Prosím ťa, ťaž piesok, niečo je v portáli. Okolo. Akože, čo si urobil? Stojíš vo dverách a nič nerobíš. Že tak mi pomôžeš. Nie, tu ich mám, bože môj. Veď posun sa. Veď posun sa. No. No toto urobím aj na druhej strane. Poď, pomôž mi. Presne, tam už nič nie, ja som to... Poď prosím ťa ťažiť ten piesok. Ten tupý piesok. Poď, A na čo ti lopata? Však máš ruku pre Boha. Však ho vyťažíš za 3 sekundy. Však dá... Ale však tu máš pre Boha, ale na čo vo vode? Veď ty čo si? Pozri sa, kde ho ja ťažím. Veď prestaň. To není mokrý piesok, je ten istý. Prestaň. Prestaň. Poď, mám. Musíš ísť preč z toho. Dobre, teraz to obíď, poď do tých dverí. Shift. Daj shift. Už to vravel, nie raz. Ťaž. Teraz to ťaž iba. Nie. Nemôžeš to zapaliť. No tak to ťaž. Dobre, teraz to zapalím. No, choď do toho. Veď choď do toho. Aha, sme bežne. Počkaj. Asi zdochnem. Ticho, ticho. Ja som to líbol, ticho. Lebo sú tu príšery a oni zabíjajú, lebo sme v bežne. Počkaj, niečo len naťažím. Ty nehráš. Lebo ja hrám. Lebo ja som, a v podstate ja ti chcem pomôcť, aby si nezomrel. Ale ja tam No teraz sa joini. Poď, rýchlo, sem, pozor, lava, bože môj, vyskoč. Poď sem, opatrne, je tu láva. Poď. Žaj si tu. Áno, máš, ale tvojou... Poď sem, ja ti dám takú najľahšiu úlohu. Tu máš, toto dostaneš.
Uhádol si správne. Ale pozor si daj na takých čiernych piklinov, ty ťa za... Pozor, prasa! To zabíja rýchlo, dobre, už je dead. Trejdi, zakop, počkaj, ty nehituj pre Boha, však pôjdu po tebe celá armáda. Stoj, stoj. Nie, ten ja idem zobrať, lebo po tebe pôjdu potom všetci. Počúvaj ma, čo vravím. Ty, zákop, lebo nekúkajú. Prosím ťa, počúvaj ma. Daj mi to sem, lebo toto, iba ich navediem, daj mi to sem. Všetko. Áno, tak, super. Tak toho tam... Kto horí? Ko zhorel, bože, čo to repeš? Nestrachuj ma. Dobre, toto je tvoja úloha, hej? Toto rob, prosím ťa, ale na veci ich viac, lebo... Ach. Prečo neviem zobrať tie bloky z prostej? Vidíte to? Super. Ale za blok... Super, daj, netreba, nech vyhodia perly. Aká šanca, že sa spavneme práve tu. Že mi to laguje celý inventár, ja mám pokazený inventár. Nie, prosím ťa, neskač tam. Aha, perly! Tie berem. 4, nice. Nič sa nestane, ale prosím ťa, zober všetky itemy, neskač tam. Veď... Na čo toto robíš? Vyjdi stade. Zobral si im všetko zlato. Ako... Dropni ho tam. No, choď. Nemáš náhodou železo? Ale mám ja fire resistance pomôcť. Nie! Pozor! Pozor! Ty máš také šťastie, že sa netrafíš na to. No to je nič, prosím ťa. Vyhoď to, to je zbytočné. Fire resistance potion, ty si vypí, lebo ty tu neprežiješ ani sekundu. Vypí si ho! Pozeraj sa, čo... No, to je celkom... To
bude z toho potom taký mazlíček. Poď sem, vystávaj sa hore, vystavaj sa hore. Tu máš bloky, normálne sa vystávaj hore. 3 bloky, pre istotu aj 3, pozeraj čo vyhadzujú. A toto nepreskúmaj, lebo zdochneš. Vyskoč. Perly, aha perly. Viac. Počúva, máme 16 perl. To je úžasné. Však string a potrebuješ string a tyčky. No ani ja, však oni dropnú. To nedropli mne, to som ja vyhodil. No, počkaj. Hej, a ja môžem ísť. Tu máš. Hoď, hej. To opačne pre Boha. Hej, nedá ti to damage. Iba na 3 minúty. Si daj pozor, prosím ťa. Ja idem toto preskúmať. Veď teraz som ti to povedal. String a tyčky. Iba 2 dreva nad seba. Kde je tu oný vstup do tých? Nemáš železo? Dobre, už dotrh. Aha. Počkaj. Hej, dobre, potom. Teraz nie, určite nie. Perly ďalšie 3. Fire resistance. Dobre, už ani mi nemusíš dať. Prosím ťa, kde ty, tu máš fire resistance, toto si vypiješ. Ale potom, keď ti dojde. A vlastne, počkaj, si vykraftím. Daj mi jedno železo. Nepridávaj si. No, daj mi jedno železo. Haló. Dobre, díky. Aha, dobre. Dobře, poďme na to. Hop. Ak to stále sledujete, tak fakt akože vám ďakujem. Kde je ten stup asi? Bože, ja neznášam tento bezčan. Má zlato, ale nemá stup. No, dobré. Vieš čo, ja na to kašlem, ideme hľadať, nie Stronghold, Fortress, poďme hľadať Fortress. No dobre, tak, čauko.
Čau. Však čau, však